Žiar nad Hronom a neďalekú obec Lutila by mala spojiť cyklotrasa. Peter Antal o vybudovaní cyklotrasy už hovoril pred 4 rokmi. Vtedy uvažoval, že bude vybudovaná na druhej strane Lutilského potoka. Chcel ju budovať z mimo rozpočtových zdrojov, hovoril však, že je to vízia a jej realizácia záleží od toho, či budú vyhlásené výzvy. Teraz výstavba cyklotrasy začína mať reálnu podobu. Ja som tento projekt pôvodne avizoval, pokiaľ viem, niekedy v 2015 roku, že toto by malo mesto raz zrealizovať. Vtedy sme hovorili aj o tom, že mesto má problém pozemkový, keďže ešte neboli urobené v Žiari pozemkové úpravy. Mesto jednak získalo tento pozemok, ktorý je však na druhej strane Lutilského potoka, avšak nakoniec sme sa rozhodli, že to urobíme po tejto našej strane, čiže nebude potrebné prechádzať cez mostík a využijeme jednak pozemky, ktoré vlastníme, využijeme pozemky, ktoré sú v správe SVP po Prilutilskom potoku, čiastočne aj súkromné pozemky, s ktorými sa budeme musieť nejakým spôsobom dohodnúť a urobíme ho šotolinový, tak to nazvem, alebo presne taký, ako sú chodníky v našom parku. Preto, lebo je to komfortný podklad na to, aby tam ľudia dokázali s čímkoľvek chodiť, to znamená bicyklom, kočiarom, kolobežkou. A urobíme pekne označenú a udržiavanú cyklokomunikáciu z takéhoto materiálu. Počas zimy chce samospráva skompletizovať projekt a s jeho realizáciou sa má začať na budúci rok.